Čaute, Cyrus Russia, ja vás Bachtálu, Palo. Zdravím všetkých priateľov na Facebooku. A veď sa ste Bachtále, Savore, Roma. Mám také menšie busy, ale musím reagovať trošičku na pána Šidelku, na Mirka Šidelku, ktorý robí nejaké live-y, zás nejaké vírusy tu na Facebooku a neviem, o čo mu ide, čo chce robiť, lebo on sa ukáže a potom sa stiahne. On hovorí, že jeho sledujú nejakí ľudia a tí, ktorí mňa sledujú, že sú to nejakí šašovia, takže zás urazil všetkých Romov, hej. Urazil všetkých Romov, lebo pre ňo sme my ako šašovia. Ja neviem, ale ty máš tam jedného šaša a ten šašo sa volá, vieme veľmi dobre, že to je Balaš, ktorý verejne pracoval doteraz s Kotlebom, len vieme veľmi dobre, že Kotleba sa mu vysral na hlavu a že absolútne na ňo nemá záujem a nechce s ním mať nič spoločného. Proste využil ho Kotleba a čo chcem povedať, ja som Róm, vidíš, ja propagujem Rómov, ja som aktivista, ja držím rómskú vlajku, nikdy som v ruke nedržal Kotlebovú vlajku, tú zelenú, hej, nikdy som ju nemal v ruke, ale Balaš ju mal v ruke a takisto vieme veľmi dobre, že nedávno bol holokaust, asi pár dní tomu, čo bol holokaust. A vieme veľmi dobre, že Kotleba sa vysmieva holokaustu a takisto uráža a napada Židov. A že sa smeje zo Židov a z nás Rómov. Pritom vieme veľmi dobre, že Balaš celý čas bol s ním, takže súhlasil aj s jeho názormi, čo sa týka holokaustu. A že automaticky, keď sa smial z toho Kotleba, tak sa smeje aj z toho aj Balaš. Neviem, akoho lídra ty z neho robíš toho. U mňa je to jeden starý človek, ktorý prakticky nevie, kde patrí, čo robí. A prakticky ho Kotlebovci využili. Neviem, aký líder, čo tu nám meleš. Aký on je líder. Je to chorý človek. Má problémy so srdcom, má problémy so splakom. Dvakrát alebo trikrát skolaboval. Vieme veľmi dobre, že má exekúciu tam, že bolo aj že mal aj trestne stíhanie, neviem možno, že podmienku mal, neviem, jak dopadol, lebo viem, že jeden čas mal problémy aj so zákonom, neviem, aký to má byť líder, asi u teba, ale nie u nás. Ja jedno ti chcem povedať len, Mirko, si mi rodina, mám ťa rád, takisto Peťa, mamu, všetkých pozdravujem z Belgicka, nechcem na teba útočiť, lebo si mi rodina, berem ohľad na tvojho otca, takisto aj na tvoju mamu, lebo mám ich veľmi rád. Proste celú rodinu, aj teba mám rád, tvoju ženu takisto, deti takisto. Jedno viem, Mirko, že ten deň príde, my Rómovia už nesme slepí. My Rómovia sme z celého Európy dali takú iskru, také vízu sme dali do sveta a ideme si za tým, my chceme niečo spraviť. A do tých parlamentných volieb pôjdeme, my si určíme Rómovia lídra. Ja, môjim lídrom je v mojich očiach je Ivanko Hricko, vieš veľmi dobre. Ja už som 3 roky s Ivanom Hrickom. Ja iného tam nevidím. Ja ďakujem aj Petrovi Polákovi, ktorý je, gratulujem, ktorý je vo europoslanec. Buďme za ňo hrdí a pyšní, že ho tam máme. Netreba ho ponižovať.
a treba mu proste zagratulovať. Keď ho majorita tam dala, majorita nám pomohla s tým, že máme tam europoslanca ako Petra Poláka, tak buďme radi, že ho tam máme a neponižujme, neurážajme Petra Poláka, lebo ja som veľmi rád, že je tam, že aspoň jeden človek Roma. Môžeme ďakovať majorite, hlavne Igorovi Matovičovi, ktorý spravil to gesto, hej, a že ďakujeme jemu. Chcem ešte povedať, Mirko, že uvidíš našu prácu, budeš všetkomu svedkovi, všetko to uvidíš, všetko budeš vedieť, ale s nami sedieť za jedným stolom, Mirko, nebudeš. Nebudeš s nami kvôli tomu sedieť, lebo ty si raz s Valíkom, raz si s Viktorom Valíkom, potom si so Stankom, potom si s Ivanom Hrickom, potom si Balážom, takže ty prakticky máš v tom taký chaos, že ty sám nevieš, ku komu patríš a s kým, kde je tvoje miesto a komu vlastne fandíš. Ono, že máš tam nejakých poslancov, ja mám Romov chudobných rodoch, priateľ, ja sa za to nehambím, ja ich mám rád, ja som tu kvôli ním, kvôli tej chudobe. Ja mám tých priateľov, ktorí ma podporujú a sú to naši Romovia. Netreba sa smiať z našich chudobných Romov a z mojich priateľov, jakých tých nazývaš, že sú to šaškovia, ty si ich zase urazil, proste len urážaš a urážaš. Ale koho by si mal najviac uraziť alebo smiať sa, tak to je Balaš, z neho si rob posmechy, a nie z našich Romov, z mojich priateľov, ktorých ja mám na Facebooku. Hej, a že mimochodom, chcem povedať, že všetkému budeme svedkom. Všetko uvidíš, budú to live, budú to médiá a budú ľudia takí sedieť, čo ty si o tom ani nesníval, že akí ľudia s nami spolupracujú a kto tam vlastne bude sedieť. Ale na 100% viem jednu vec povedať, že ty tam nebudeš. Každý tam bude, každý jeden Rom, ale ty tam nebudeš. Takže to je informácia pre teba. Odo mňa Norby a Lačora z Londýna, hej. Takže Aves Bachtalo, bratranc Larry, hej. Zdravím ťa a pozdrav rodinu z Belgicka, bratranc. Čau.